Dámy a páni, vítajte pri videu zo série Ak niečo, video skončí. Minule sme rozoberali miniatúry pána mistra Beasta, dneska sa pozrieme na Dukloka. Dneska budeme pozerať, na ktorej fotke sa smeje a má naplno otvorené ústa. Nejaké pousmiatie alebo čo sa nemusíš smiať, to nerátame. Ideme na prvé video, pousmiatie, potom nič. Stále zatvorené ústa. Má zatvorené. Toto je tak na hrane, že nevím, pousmieva alebo hovorí niečo. Nič. Tuto nie. A tu je.